deň chcem vyjadriť tým slovom ďakujem. Cítim tú lásku znova, po mojom boku je žena, ktorá ma stále ľúbi. Je otázka času, kedy sa s ňou zasnúbim. Stále si to vážim, chcem, nech ten pocit trvá už navždy. Toto sú tie momenty, život obohatia o tie spomienky. A preto poviem ti, váž si v živote všetky dobré dni, lebo ten život je krátky, nestrácaj čas na zbytočné hádky. Radšej sa usmej teraz, Vladizany hra pre vás. Tento moment je